Ovika, ty čo sa furt škrábeš? Julka včera domov priniesla takého zanedbaného psíka, okrem iného malé bochy. Poďte so mnou na kávu. Ste si sebou poriadne istý? Prečo s ňou chceš randiť? Lebo sa podobá na Emu. Podľa vás tie výtržnosti urobil Filip? Nie. Áno, ja mám FIFA rovnako rád ako ty. A preto si sa ho vôbec nezastal? Nie, naopak, ty si ho doslova potopil. Oteckovia. V pondelok o 17.55 na Markíze. A už teraz na vojo.sk.